Priatelia, príďte na krásne spoločenské podujatie, príďte sa dobre zabaviť, tešíme sa na vás. Tak ako toto podujatie je jedinečné a netradičné, tak aj ponuka našich miest, ktorými prídeme, bude zaujímavá a jedinečná. Tešíme sa na vás. Tešíme sa na vás, bude to veľká paráda. Teším sa na vás u muziky. Tešíme sa na vás. Vážení Skaličania, priatelia, milovníci cymbálovej muziky, ako už bolo spomenuté, spoločnosť Evolution 10 SRO a moja maličkosť Ivan Tichler vás srdečne pozývame dňa 19.10. o 18. hodine do Kultúrneho domu v Skalici na prvý pilotný ročník unikátneho kultúrneho podujatia s názvom U muziky sú jáchla, kde sa vám predstaví skalická ľudová hudba Pláňava a ako tohtoročný host bude hrať k spevu a do tanca aj cymbálová muzika Strážničan. Zaspievajú aj mužáci zo Sudomežíc, dvomi skladbami sa predstavuje mladá nádejná cymbalistka Stelínka. Sprievodné slovo s radosťou prijal a počas celého večera bude mať skalický družba ikona mnohých skalických svadieb pán Milan Špírek. A pre mňa je radosťou a národným sviatkom, že prijala pozvanie aj pani Marínka Marťanová. O občerstvenie v bufete sa postará kolektív Svadebky z Potočnej ulice a kompletný sortiment svojich produktov vám bude ponúkaný počas celého večera od skalického ovocinára Martina Hrehora a Jána Gajdu z vinárstva Vysoké Pole. Lístky sú v plnom prúde v predpredaji. Ten zabezpečuje tých Skalica v kultúrnom dome. Tešíme sa na vás, majte krásny a pohodový čas.